Vítajte u historického kanála, koho to vôbec nezaujíma. Nevypovedané legendy Lengend. Kým na mori plávali skutoční moreplavci a po povrchu sa plazil suchý cicavec, bohatier, moricko-mojarvec. Z historických záznamov dnes vieme, že to bol pol Ind a pol Slovák. Keď Indovia boli raz vyhnaní z Indie počas Čingišánových nájazdoch z Mongolska. A boli vytlačení a tlačení do Európy. Najskôr to bola Transylvánia, Sedmohradsko. Čo je dnes dnešné Rumunsko? Čingišán tam síce osobné nikdy nedošiel. Narazil na odpor upírov z obanskej Bystrice na čele Drakulom. Ale Indovia boli však tlačení naďalej do Európy, cez Slovensko až do Francúzska. Boli to bohémani. Pár Indov zostalo na Slovensku vo osadách. Sú to síce hotoví umelci, no premnožili sa ako chránené medvede. Jeden z Indov mal to šťastie oceniť sa ako prvý zo so ženou zo Slovenska. Mali niekoľko detí, ale Moricko bol unikátne dieťa, nadané, skrátka povedané klenot, ale život mal ťažký, samé nástrahy, utrpenia si zažil. Dnes jedena najvýznamnejších legend hovorí. Moricko mal rečou vadu a nevedel vysloviť niektoré písmená. Hneď jeho prvý deň v triede v prvom ročníku mal karmickú smolu. Na otázku páni učiteľky, ako sa volá, odpovedal hrdo a sebaisto, Moricko moja vec. Čo mal namiesto toho odpovedať, Moricko moja vec? Keďže páni učiteľka pochopila nesprávne, Moricko moja vec. Učiteľka vyševým hlasom kázala, aby tentokrát Móricko povedal len svoje previsko a pekne na hlas. Moricko odpovedal, moja vec. To už učiteľku naozaj nahnevalo, dala mu po rukách, že ako sa považuje jej neslušne odvrávať. A to Móricko mal dávno 30 rokov, kým ona mala pekných 45 rokov. Bola to vážne osamelá, nemala manžela ani deti. Ako osoba bola namyslená a arogantná. No zároveň pracovitá, časovo spolahlivá, posadnutá disciplínou a spravodlivosťou. Morickovi páni učiteľka napísala poznámku pre jeho rodičov do jeho žiackej knižky. Vás syn síce odpovedá, ale neslušne a na otázku, ako sa volá, mi za každým odvráva a odmieta mi odpovedať slušne. Po víkende sú rodičia privolaní do školy, kde páni učiteľke snažili povedať, že Moricko nevie vysloviť niektoré písmená. Napríklad R a že sa volá Moricko Mojarvec. Učiteľke to začalo dochádzať. Začala sa ospravedlňovať. Najprv Mórickovi bola z neho mekko. Dokonca sa viac otvorila v srdci a potom k jeho rodičom. Za týždeň bola svadba. A chudák vieme, Móricko zažíval s tou bešťou, teda s páni učiteľkou vášnivé horúce a pekelné nočné mory na posteli, keďže v tom bola celkom veľmi dobrá a mala v tom už prax. Bola vždy nezastaviteľná. Deti nie sú v historickej zmienke. Takže teraz nevieme s istotou, či mali deti alebo ich nemali. Ale je pravdepodobné, že ho páni učiteľka k tomu tlačila často. Ako vieme, Moricko mal veľmi smutný a karmický osud. Ďalšia legenda hovorí, že zažil rozvod vo veku 100 rokov s pani učiteľkou. Pretože ako verná sa rozhodla odísť, ísť na väčnosť. Ale trvdo pracoval. Ráz, neraz sa vracal ako 500-ročný zo sveta, kde chodil na skúsi. Prišiel na raz cestie a tam tabula: Keď pôjdeš naľavo, dostaneš po papuli. Keď pôjdeš rovno, dostaneš po papuli. Keď pôjdeš napravo, dostaneš po papuli. Tak sa zamyslené na to díva, keď sa z hora ozvalo, ale rozmýšľaj rýchlo, lebo dostaneš hneď teraz, čo bolo mu jasné, že zašiel niekam kúsok ďalej a stratil sa. Nebola to cesta do jeho mesta pod Uprínom, aby oklamal nebeskú karmu, pomyslel si potichu, Dozadu sa tam nepísalo. A z hora sa ozvalo, počula som to. A tu končí jedna lengeda z Lengied o Mórickovi. Dovidenia pri ďalších legendách.